Čaute, zdravím vás zase z Krabi, z Aonangu. Akurát som na ceste na Monkey Trail, čo by mala byť nejaká opičia stezka, nejaké horské chodničky a takéto veci, kde bude veľa opic. Takže poďme sa na to spoločne pozrieť. Dneska máme super počasie, jaká trošku pod mrakom, čo je fakt že ideálne pri týchto teplotách na 30 stupňov s vlhkosťou 50-80%. Tu je veľmi pekná pláž, celkom aj prázdna, som sa tu párkrát kúpal, takže jednoznačne tiež odporúčam, nemusíte sa bať tejto Aonang pláže. Som zvedavý, kde nás až zavede vlastne to Monkey Trail, pretože tá skala je strašne vysoká, ale myslím si, že to bude možno len niečo okolo vody, alebo neviem fakt, čo mám od toho čakať. Hlavne som zvedavý na tie opice, pretože tam údajne chodí veľa ľudí a tým pádom budú dosť zvyknuté na ľudí, možno prítulné. Tu na akurát som si všimol také celkom zaujímavé masáže vonku. No a vedel by som sa tu zrelaxovať asi, pretože je tu celkom príjemný hluk od pláže. Hlavne to more, tie loďky nie sú až také hrozné, tie motory. Asi skočím aj na masáž tuna. Celkovo to Aonang nie je veľmi veľké, takže tu nemáte zase toľko možností a toľko výberov ako vo väčších mestách, ako v Pattaye alebo na Phukete, ale zase možno aj o to lepšie, pretože si to stihnete celé pekne pozrieť a vyberiete si čo chcete. No vidím nejaké celkom fajn bungalovy. Dole vám napíšem, čo to je vlastne a aká je tam cena, ale predpokladám, že to bude takých 300 vyššie na noc. No nám už aj končí pomaly cesta, ale peši sa tam dá ísť stále. No. Akurát prechádzam cez nejaký rezort, takže aj na to si treba dať pozor možno, keď si vyberáte nejaký rezort, aby ste potom nezistili, že v rámci toho vašho rezortu tu navedie nejaký chodník. Je to tu dosť plné. A ďalší rezort. Na tom kamene ukazuje, že máme zabočiť. Ešte dobre, že si zapol navigáciu, lebo by sme išli rovno, no. To už som tu na viackrát tak poblúdil a veľakrát aj to, čo vám ukáže tu na navigácia, tak už je staré nejaké. Hej, staré informácie, už je nejaká nová cesta, už sa vystával nejaký rezort a vôbec sa tam nedostanete. Ja som tak blúdil napríklad na Pipi. Chcel som ísť na jeden hotel a zistil som, že na nejaký dvor som sa dostal a tam mi chlapi hovoria, že nie, že to sa stade nedá prejsť a ja s kufrom vonku 34 stupňov, proste totálne odpalený a potom som zistil, že na Pipi to funguje tak, že keď prídete, tak tam hneď vás loďky čakajú na konkrétny hotel a rovno vás odnesú na ten hotel. To len taká malá príhoda. No, že by niekde tu natrvalo ísť? Tamto bude treba ísť? No dobre. Je pod mrakom, ale ja už sa potím, aké by som zase omal tú turu a to ešte sme nezačali skoro. No, a už to začína. Dobre, ideme. No, poslala ma to tu na. No, ale to vieš, tu predtým tu ten rezort bol, teraz tu není. Stámať asi prejdime, hej. Ukázalo to, že máme odbočte dve, áno, tak skoč tu cez plocik a ideme doľava teda. A nakoniec som sa spýtal v nejakom turistickom centre a zistil som, že celý čas rovno iba. Navigácia vás povedie hore dole kľúčkami, takže takedy treba len zdravý rozum možno viac použiť. Kamil vraví, že toto je dovolenka, že musíte jak správny turista poblúdiť. Ale páči sa mi, že je to tu také kľudné, aj napriek tomu, že ste vlastne v hlavnom stredisku Krabi a prejdete 500 metrov možno od ulice a už je to tu také dosť kľudné, si myslím. A tu sme stále v hlavnej sezóne, hej. Kvôli tomu už mi vadia vlastne nejaké výlety a dovolenky v rámci Európy, pretože tam v tej sezóne je to miestami až nechutné, koľko je tam ľudí. Ako chápem, že
veľa ľudí proste možno nemá takúto možnosť, alebo nemá na výber, alebo z nejakých iných dôvodov, ja to chápem. Ale pokiaľ máte na výber, tak Juhovýchodná Ázia je určite lepšia voľba. Čo sa smeješ? Nesúhlasíš? Nie, to by si povedal. Dobre, dobre, však si to prišiel na 4 dní a už si to tretí mesiac. Pomaly to tu začína byť naozaj pekné, tak sa blížime aj ku koncu tej pláže. Čiže toto je vlastne, thank you, takže toto je vlastne samotný koniec na onej pláže. A ešte ani vlastne neprišli na tú stezku a už tu tie potvory malé. No to je také psi tu lave. Tam už mám dešprdiu, chceš? Vlastne nič nemám, nie si hlupý asi. No čo? Môžem ťa pohľadkať? No, tá vyzerá taká, že by mohla pustiť. Skúsim sa jej dotknúť, ale neviem, či... To je chlap. Poriadny chlap je to. Á, nepáči sa mu to. Nič som sa ho dotkol a on potom prišiel ku mne, vieš. Tvoja hlava bude v novinách. Nechytajú. Ja vidím, že to nemá zmysel. To vyzerá agresívne. Jaké ma cicky podojme? Vyšmáha. Ale taká kľudná je. A oni tak vyknuté na vodi, vieš. Aj. Ja si myslím, že určite. No a tu nám už začína ten chodníček, to ešte nám bude zaujímavé podľa mňa. A? Tu sa bojí. Tu sa bojíš? Tu sa bojí, no. I normálne otvárala vak. Ona vie, ako otvoriť vak. Idem vyskúšať toho tu. No. Chceš pozrieť sa, čo mám vo vačku? Nie? Čo tam robíte? To není pre teba. Yeah. A sme doma. Takže tak, no, treba si dať pozor. Ale nie sú hlupí. Hlupé teda. No, je tu zopár turistov, ale... Som zvedavý, kde až dojdeme vlastne. Kamil hovorí, že jeho kamošky by to kľudne dali aj v podpätkoch. Tiež som čakal, že to bude niečo horšie. Vyzerá to celkom na pohodu. Také pozbijané, jak ich thajská robota, že to všetko, čo prídu opraviť. Aj mne na byte prišli opraviť batériu a opravili to tak, že to ja som si vedel tak opraviť. A oni tu všetko tak robia proste. Taká cigánska robota takzvaná. Ale toto vyzerá celkom solidne, si myslím. Má taký maličký výhľad stade. To je tréning na Buddhov Temple, Tiger Cave. Čo máš 1200 schodov. Trénuj. Čiže čo mám ja obuté? No ja som si vybral normálnu obu. No. Vedel som, čo to tu príde. Také rebriny. No a už sa nemám si držať, skončil som. No choď s tou prdelou. A teraz idem ja. No, mám za sebou asi 100 schodov a vyzerám takto. Ale nesúďte ma, pretože je fakt teplo. A aj keď máte kondičku, to proste vás nevinie. Ale už tu začína veľmi pekný výhľad. To je vlastne tá skala z Pranang Beach, myslím. Sice nie, hlúposť, to je ešte ďalej o niečo. No, už ideme dole. Po nejakých
cementových vreciach, alebo čo to je. Tam dole je nejaká pláž nakoniec. A neviem, či to nie je náhodou tak pláž z toho rezortu. Asi hej, čo je tu sám. Neviem, či sa tam dostaneme Kamil, lebo to je ten rezort už, tá pláž, vieš. No, ale podľa mňa až tam sa nedá dojsť. Uvidíme, kde dojdeme. Že akurát som zišiel po týchto schodoch, celý som spotený. A tu na je tá pláž k rezortu. A tu na je pán, ktorý podľa mňa bude vyberať asi vstupné na tú pláž, pretože podľa mňa to bude platiť tomu rezortu a aby sem nechodili ľudia, tak bude spoplatnený nejak ten vstup. Ale hneď to zistíme, že čo to je. Čo, len zapísať sa stačí? No, takže nakoniec sa len zapíšeme, aby bol poriadok, že kto tu rozbil pláž, keby dačo. A hotovo. Tam máš dátum napísané. Dobre vedieť, takže keď chcete trošku zmenu od Aonangu, tak choďte stále rovno a v podstate dojdete bez problémov na tú ďalšiu pláž tuna. Aspoň si pozriem ten rezort, aspoň myslím, že to je tá pláž, kde je ten rezort. A myslím, že hej, už vidím zelenú strechu. Aj takto tu dávajú preč smetie na pľťkách. A však vlastne ako nemajú žiadny spôsob, inú možnosť, jak to robiť. Takže musí to robiť takto. No bolo by to tu zaujímavé, len bývať v tomto rezorte. No asi by mi vadilo v konečnom dôsledku, že sem aj tak môže prísť každý. A tým pádom tu nemám to až také súkromie. Keďže túto stojí priemerne noc 300 eur. Asi by som si vedel vybrať aj niečo iné než toto. Ale je to tu pekne. Tu nás začína vlastne ten rezort taký, teda tu nás začína taká krajšia časť toho rezortu. A možno by som niekedy aj skočil dnu sa pozrieť, ako to tam vyzerá. Pochybujem, že ma tu takto zastaví. A tu máte také molo, kde vás vysadia rovno loďkou. Potom za Onangu, keď poviete, že chcete ísť sem. A pravdepodobne oni majú aj vlastnú loďku, takže nebudete musieť aj nič platiť. No, tu nás sme. Kamil nás musí odpísať teraz. Aký je čas teraz? To je jedno, napíš, aký chceš. Daj 40. Good. Daj. Takže sme odpísaní, môžeme ísť naspäť. Ja vám tu ešte potom hodím dole tú cestu, jak sa to volá. A pokiaľ sa vám to páči, určite sem zajdite, pretože je to fakt chvíľočka, 10 minút možno. Od Aonangu vidíte pekné opice a tu na fakt veľmi peknú pláž. Dnes sa sem môžete aj okúpať a trošku si tak spestriť ten výlet. Kamil hovorí, že také schody jak na Poit. A akože je to pravda. To schody vôbec by sa nemali volať schody, to by sa malo volať horolezecká stena asi. Skrátiť paru zoberiem. No dobre. Ideme ďalej. Tu sú aj nejaké maličké dieťatka. Dobre. Sa dá aj pochytať to malo. Idem sa s nimi pozrieť. Aj táto tu. Poď. Pešak. Niekoľ ma do tej ruky. Ideš do mnou? Poď. Hop. Berem si ho domov.
čo robíš? No držko, som sa chcel pohrať. Nie, nebudeme sa kúsať. Nie. Ideš na mnou? Poď. No, ďalšie si dám pozor na toho opičaka. Tak asi by sa chcela napiť, toto opička. Chceš vodu? Chceš, však jedaj. Už ju nebudeš piť. Máš? Ona sa chce napiť, však jej daj. Kačko, môžem ti? Boha. Ideš piť? Čo sa bojíš? Beri. Poď tu ku mne, poď kamoš. Zrobíme. Kokos, to je nejaké divné. Ideš sa napiť? Pešak. Poď. Jej. Tak, ešte chceš? Čo by si chcel? Ja tu ideš na môj, ja som sa rozsledol. Kau! Poď ho vidieť ja. Ty kokos. Že ja sa bojím, že ten telefón ukradnú, kávo. Už nám aj podľa doňho. Dosť ma drtia, čo robia? Ja oni ti kúšu šultovku. Au, no dobre, stačí. Dole, ča. Aj ty. Typom, že si ma neosl... Vieš, ako smrdí? Hej. To smrdí. Čiže opičí zažitok je za nami. A bolo to trošku také divné. Furt toto divoké zvery. A neviete, čo on spravia. Ale ako fajn skúsenosť a zažitok. Čiže keď máte zvieratka, poďte, povozia sa na vás, dokúšu vám trošku siltovku, osmrdia vás, lebo dobre to smrdelo. Ale ako prečo nie, však koľkokrát za život máte možnosť zažiť dačo také. Takže verím, že sa vám páčilo moje video. Nezabudnite ma podporiť lajkom a pokiaľ sa vám páčia takéto videá, tak samozrejme mi dať odber, aby vám nič neuniklo. A my sa potom zase vidíme v ďalšom vlogu. Čaute.